Takže čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa z hry Roblox. V dnešnom videu si ideme zahrať hru menom Poison Candy. Ide o to, že proste nájdeme si stôl, počkáme, kým sa niekto s nami sadne a našim cieľom je nezobrať ten Poison Candy. My si môžeme vybrať, aký Poison Candy dáme. Ja dám napríklad 15. Hej. Keď ho vyberem, tak už sa otrávim a zomrem. To znamená, že by potom super vyhral. Takže super si tiež vyberá z ostatných. Takže to je iba o náhode. Keď vyberem, tak hneď umrem, ale dám 16. A som safe. Za každý save dostanem $5. A to je prakticky všetko, sa robí v tejto hre. A môjim cieľom je samozrejme vyhrať. Už som túto hru skúšal, ale vôbec mi to nešlo. Ja dúfam, že dneska vyhrám. Ako túto stranu pokusujeme, tak dokončím. Nejak. Dáme save. Vyberá 15, vyhral. A nemôže byť šanca, že mali vedľa seba. To tak ťa musí lákať. Ťa musí lákať ju zjesť. Poď, ťa musí lákať. Ja vieš, že to láka zjedz. Tak kámo. Čiže ona sa odpojila. Je proti Borgini, čo má 2 strík. Tentokrát skúsim dať posledné číslo. Tento dala. Tento je Poison, takže tam jedna. Save. Toto je on. Dáme 15. A tu je 1:24 šanca, alebo ku 1:23, že dostanem práve ten Poison. Dáme tento na samotku a bude ho chcieť zjesť. O nie. GG. Tak ona si dala henten. No. Are you serious? Jak som vám hovoril, táto hra mi vôbec nejde. Takže budeme čakať na ďalšieho hráča. A že by... áno. No nejaké divné tričko má, a čo to tam má na sebe polepené, ale to si všímať nebudeme. Ja chcem dneska vyhrať. Dám 17. Numer. Dobra.
Chcem spraviť ten okruh okolo môjho poison. Ako za fokus nič dáme. A šťoukrát sa mi nechce, ale dám ju. Aj to save. Dobre. Ten deň na istotu hneď. Ako stred pokusu je chlapec. Tak je tam 7. Dobre, sme safe toto kolo. Vyber si. Ale nie. Musíš zomreť. Aká je šanca, že ja presne vyberiem? Vyskúšame, čo toto je. Kúpim candy code, tak neviem, čo to je. Dobre, už viem. Počkám na nejakého hráča. No ja už na tejto hre, že musím čakať. Dobre, nejaký házok s 8 napojí. No takto rozdelené. No také pekné. Tak ja dám 16. No tak strašne pekné. Mne sa toto páči. Aký si to tento blízko. Dobre, ja som safe. Čo ťa to láka? Čo ťa tento láka? Neláka. Ale podľa mňa ide robiť túto čiarku. Ja ochutnám tento. Dobre, ja sme safe. Prečo mám pocit, že vynecháva tento? Dobre. No je okolo môjho. Dám jednotku. Dobre, sme safe. Poď, zober to. Zober tento a hraj u konca víra. Budem rád, keď zoberieš tento tu. Budem veľmi rád. Tak super. Neviem, či on sa snaží spraviť všetky svetové strany. Tento tu nechať, ale ja beriem tento. Sme safe. Vyber ho, prosím. Prosím, vyber. Vyber. Prosím. Tento tu vidíš. Ten je taký nádherný. Ale vyber iný. Tak čiže. Dobre, sme safe. Áno! Áno! On si ho vybral. Let's go! Konečne som vyhral. Let's go! Konečne som vyhral. Konečne. Táto hra je proste o šťastí. Idem proti nemu ešte raz. Idem ešte raz proti nemu. Že by som dal zasa to isté. Dám jedna. Dám
jednotku. Jo, bude lákať jednotka. Bude jednotka, tak je to pre číslo. Toto som dal minulé kolo. Save. Vražko hovorí Jandel better. Tak, nesúhlasím. Sami better, ale nebudem sa hádať. GG, on. Na to, že povedal Jandel better, on zomrel. Dám mu tento tu 18, to není. To je safe. Presne tak. Ja teraz dám 24. Posledné číslo, ktoré ja dávam. Že ho tá jednotka neláka. Dám 6. Zober jednotku, prosím. Potom to ako nechce ísť, tak ja zoberiem 14. Tieto moje si nejako neberú. Teraz to vyzerá ako meč. Drevený meč z Minecraftu. Nebere, tento si nejako nebere, to je podozrivé. Strašne podozrivé, jak si tento nebere. Tento to nenechám na samotke, tak ten zoberiem. Zober jednotku už, prosím ťa. Zoberiem. Zober prosím jednotku, je to u konca. Let's go! Tak, vyhrali sme to dvakrát. Neuveriteľné. Nečakal som to úprimne povedať. Môžem si to cookie kúpiť. Kúpiť si cookiesku, aj tak je to krajšie. No, ešte dáme si jednu hru. Ešte, ale uvidíme. Poď. Poď. Len poď. Tak, ja som cooked. Proti mne ide my, čo 8-krát vyhral. Alebo viac. Gummy Bears. Tak dám 16. Gummy Bearová. Jednotku. ...24 teraz dám. Toto je safe, čo hovorím? Safe. Vidíte, safe. Ako tie cookiesky sa papajú a nie Gummy Bears. Na 20. Iba cookiesky sa papajú na GG. Ale už Gummy Bearovia aj. Dám tohto gumimacka, tohto 6.
na 4. gumimacka. Save. Dobre, už kukísky sa nejako nepapajú a tento je nejaký podozrivo, to už sa melí. Idem si. Vyber 16 aj to. Tak. Tento podľa mňa vybral, ja to viem. Čiže dám 18. Save. Let's go. Ja som práve porazil typkinu, čo je top 1 leaderboard. 14 krát vyhral a to tam je bolo vidieť na chvíľku, už sa odpojila. To je pokazil 8 streak. No ja sa cítim veľmi dobre. Takže pokiaľ sa vám páčilo toto videjko, zanechajte like a odber. A uvidíme sa u ďalšieho videjka. Čus.